blanco, teraz som sám v rozpakoch. Pýtam sa dnes, prečo všetko skončí raz. Raz všetko je fajn, raz ľudia raz. Že práve dnes bude ten deň, keď si môžem už povedať konečne, že ťa mám. Yeah.
Mám byť krstný otec tohto CDčka. Pondelok. Včera bol pondelok. Pre mňa. Tak som naozaj chvíľu rozmýšľal, že prečo ja a prečo ja to mám krstiť a ja cítim sa trošku tak zvláštne, než málo rozprávam a trošku mi zatlieskajte. Ďakovať za každou chvíľu, kde môžem spíšť.